Start. No a toto je náš Maťko. Ako sa hraje so zajkami. Takto vyzerajú špeciálni zajkovia. Krásny, krásny. Môžeš si zobrať vyľubať. Si zajku nosu ovoňaj. Tvoj obľúbený, ktorý je najkrajší? Podľa mňa tento je pre mňa. Tento? Tak si ho zober ešte raz, si ho vyľubkaj. Pohľadáme. To sú krásni zajkovia, Cibeka, druhý zajko. Ľubačka. Má rada pozrieť sa, kde kravne, aký mal malý. Maťko, zajko. Nový zajac, čo? Krasavec. Krásni zajkovia, fíha. Nádhera. Fotku chceš? Robíme aj fotografiu. Nie je problém. 33 miest fotky. Áno.